Bertíkovo uvádza rozprávku Lucii Lučanskej, ako do Bertíkova zavítali nevítané zvieratká. Vonku už bola poriadna tma. Berťo sa obliekol do pyžama, urobil si hygienu a išiel si ľahnúť do svojej mäkúčkej postele. Keď pokojne ležal a začal počítať svoje obľúbené ovečky, začalo ho niečo škrabať na jeho vlčom kožúšku. Raz na jednej strane, raz na druhej strane. Nešlo mu to do hlavy, čo to môže byť. Mal za sebou krásny slnečný deň a po celý čas sa čvachtal s kačkou rapotačkou v jej jazierku. Špinavý teda byť nemohol. V tom začul slabúčký hlas. Ahoj, Berťo, hihi. Kto si a kde si? Nevidím ťa. Ty si to čudo, čo ma tak škriabe? Chyť si ma. Ešte sa zo mňa aj smieš? Veď počkaj, ja ťa dostanem. Nemáš šancu. Ale mám. Berťo sa snažil vyhnať to čudo z jeho srsti, ale nedarilo sa. Chytal ho na jednej strane, potom na druhej. Driapal sa aj za ušami, no divný hlas sa mu posmieval čoraz viac. Pomaly ale isto začal byť z tejto situácie zúfalý. Rozhodol sa zavolať na pomoc svoje kamarátky, kačku rapotačku a žabku gabku. Veď nie nadarmo sa hovorí, v núdzi poznáš priateľa. Bolo už neskoro, na nebi cengali hviezdy. Dúfal však, že ešte nebudú spať a prídu. Skúsim zavolať najprv Gabke, tá určite ešte nespí. Rada vymýšľa nápady pre svoj obchodík. Pomyslel si. Vzal preto telefón a volal. Z druhej strany slúchadla sa ozvalo hlasné. Haló? Ahoj Gabka, tu som ja Berťo. Prepáč, že ti volám tak neskoro, ale mám problém. Mohla by si s rapotačkou za mnou prísť? Nič sa ma nepýtaj, len príďte prosím. Gabka zložila telefón a utekala k Berťovi. Z jeho hlasu usúdila, že je to vážne. Medzi tým stihla zobudiť kačku rapotačku. Tá skoro vyletela zo svojho peria. Schmatla ju za krídlo a o chvíľu boli pri Berťovi. Berťo, čo sa deje? Prepáčte, že som vás takto vylákal, ale mám na sebe nejaké čudo. Chodí si po mne, vysmieva sa mi a svrbí ma z neho celý môj kožuch. Nech robím, čo robím, nechce odísť. Potrebujeme niečo vymyslieť, ako ho dostaneme preč. Berťo, máš ešte tú starú knihu od svojho detka? Áno, je dole v pivnici v detkovej truhlici. Choď pre ňu, možno z nej niečo vypátrame. Dodala jedným dychom žabka. Kačka si zatiaľ pretrela oči a konečne prestala zývať. Všetci traja si dali čelovky na hlavy, aby lepšie videli a začali študovať. Berťo skoro vyletel z kože, lebo to škriabanie neprestávalo a bolo čoraz intenzívnejšie. Zrazu rapotačka celá vytešená zarapotala. Mám to! Mohol by to byť nejaký parazít. Čo to je parazit? Pozri, tu v knihe sa píše, že je to malé zvieratko, ktoré sa drží na koži, kladie hnidy na chlpy a dokonca sa môže voľne pohybovať. Áno, to bude ono. Ďalej tu píšu, že koža pri takých parazitoch strašne svrbí a núti nás škriabať sa. To bude naozaj to moje čudo. No len ako sa ho zbaviť? Berťo sa v kuse škriabal a nevládal ani čítať. Múdra kniha vraví, že stačí zo pár kvapiek citrusového oleja. Len kde ho teraz v noci zoženieme? Mám nápad. Vydržíme do rána a hneď ako bude svitať, pôjdem k veveričke Eliške. Býva na okraji lesa, určite bude mať aj spomínaný citrusový olej. Berťo súhlasil, len netušil, ako má zaspať, keď mu tá potvora behala po koži. Rapotačka sa preto ponúkla. Berťo,
uvarím ti čaj z medovky. Ten ťa upokojí a pevne verím, že sa všetci vyspíme. Ďakujem ti, rapotačka, určite ho neodmietnem. Napokon si všetci ľahli do postele a ráno Gabka utekala k Eliške. Eliška bola v Bertíkove známa ako bylinkárka. Poznala každú jednu bylinku či rastlinku. Vyrábala domáce krémy, oleje, tinktúry, skrátka všetko, čo môže byť v zvieracej ríši nápomocné. Gabka lapajúc po dychu zaklopala na dvere Eliškinho domu. Tá otvorila dvere a hlasno si zhývla. Ktože ma to budí tak skoro ráno? Dobré ráno, Eliška. Potrebujem tvoju pomoc. Cháňam citrusový olej. Povedz prosím, že ho máš. A vyrozprávala veveričke Berťov problém. Z citrusových olejov mám jedine citrónový, ale ten je najsilnejší zo všetkých citrusov. Preto vám ho odporúčam. Je tak silný, že dokáže rozpustiť aj plast. Fíha, tak ten si určite prosím. Gabka vzala citrusový olej, z diaľky sa pozdravila a odskákala k Berťovi. Berťo sa už nevládal ani škrabať. Bol úplne zničený. Veľmi sa potešil, keď uvidel Gabku s olejom. Rýchlo si olej rozotrel po celom tele a čakal, čo sa bude diať. Netrvalo to ani minútku a z jeho srsti sa ozývalo zolikanie. Foj, to smrdí. Je to nepríjemné. Poďme rýchlo preč. Nájdeme si niečo lepšie. A tak sa Berťo zbavil nevítaných zvieratiek. Bol veľmi šťastný a poďakoval svojim kamarátkam, lebo bez nich by to veru nezvládol. Spolu si urobili krásny deň. Opäť sa mu potvrdilo, že skutočné priateľstvo je v jeho vlčom živote na nezaplatenie.